No, čo chceš byť? Ty si kapitán Leo. Každý superhrdina potrebuje pomocníka. A čo máš rád? Špagety a zvieratá. Tak buď vtákopisky Karol. Aké máš superschopnosti? Mám ich veľa. Napríklad? Neviditeľnosť. Blbosť, ja ťa vidím. No, ale odvtedy, odkedy je sestra v nemocnici, tak ma nevidí. Ani otec. Neviditeľnosť je super, môžeš vykradnúť banku. Kapitán Leo je hrdina. S tebou je ťažko. Dobre, na niečo prídeme. Kapitán Leo a jeho spoľahlivý pomocník, vtákopisk Karol.